Aj keď sa Kolumbus stratil a nebol prvý, kto objavil Ameriku, stále je mojim hrdinom. Odvážne sa plavil malou loďkou obrovským oceánom. A vďaka Kolumbovi máme v škole deň voľno. Ďakujeme, Heather. Rony, povedz nám o svojom hrdinovi. Hačiko, príbeh psa. Čo to tam píše? Hačiko bol pes môjho deda Wilsona. Každý Hači ho nazýval záhadným psom, pretože nikto nevedel, odkiaľ pochádza. Možno Hači utiekol z psieho útulku. Alebo možno vyskočil z nejakého auta ďaleko odtiaľto, ako napríklad na Floride alebo v New Jersey. No v každom prípade sa Hači stratil. Tak, pozrime sa, čo to tu máme. Ha, malé šteniatko. Je jedno, ako sa to stalo, ale raz dávno v meste, kde žil môj dedo, sa Hači objavil na vlakovej stanici. A tam sa ich príbeh začal. Skvelé, páči sa mi. Nie, prejdem sa. Tiež ťa ľúbim. Ahoj. Ahoj, kamarát. Stratil si sa? Poď sa. Stratil si sa? Určite ťa niekto hľadá. Potuloval sa okolo. Na nástupišti? Áno, presne. Dobre, že ste ho našli. Áno. No, viete čo, bola pri ňom táto rozbitá klietka. Neviem, čo sa stalo. Niekto si po ňo určite príde, takže ho postrážte, kým si po ňo nepríde. No, ale to ja nemôžem. Naozaj čo? Nemôžem, profesor. Bol vonku. Nikto by ho neopustil. No, ja viem, že by nikto neopustil niečo také. Zoberte si ho vy. Keď si po ňo niekto príde, poviem, že je u vás. Niekto sem príde. Určite ho budú hľadať, len... Nechápete to. Môže tu byť aj celú noc, ak nikto nepríde. Keby tu zostal, môžem ho tu síce zamknúť na noc, ale... Ráno ho bude musieť zobrať do útulku. Dobre, že je piatok. Zistíme, kam si smeroval. Dovtedy zostaneš u mňa. Áno.
Nemusíš sa báť. Neboj sa. Bude ti u mňa dobre. Sadni si. Dobre. Áno, dobre. Fajn. Zostaň. Všetko bude v poriadku. Dobre. Zostaň. Toto môžeš rísť. Zostaň. Ahoj, Fešák. Ahoj. Ako Taša? Skvelé. To je dobre. Chýbala som ti? Ani trochu. Ja tebe? Nie, tiež ani trochu. Mám malé prekvapenie. No, ja mám pre teba tiež malé prekvapenie. Poď, musíme hore niečo prebrať. Áno, preberanie. Už sa nemôžem dočkať. Počuješ niečo? No, asi búcha do okna vetva. Na stanici som dnes zažil takú zaujímavú situáciu. Rozprávaš mi o tom neskôr. Ráno. Čo ty na to? Som pri tebe. Čo, chcelo by si ešte bližšie? Dobre. Parker! Dobre. Mali sme dohodu! Ja viem. Alebo si zabudol? Nie, nezabudol. On bol na stanici, stratil sa. Karl ho chcel dať ráno do útulku a ja som si myslel, že... Že ho prinesieš a prehovoríš ma, aby sme si ho nechali? Ja ano? Si ho nechcem nechať, nie. Zajtra ráno vstanem a zistím, komu patrí, dobre? Sľubujem, že to urobím. Dobre, toto bolo ľúkovo. Dobre. Tak poď sem. Dovnútra. To je ono. Tak. A pozri sa, čo tu máme. No, je to teplé. Pre teba. Schladilo sa. Chceš toto? Áno? Ľuková obľúbená. Tak, a tu máš vodu. Keby si tak vedel rozprávať, čo? Všakže. Áno. Dobre, kamarát. Tak to je to lepšie. Tak? Tak, dobrú noc. Ty by si mal byť v psej bude. Sľubujem, že ti topánky nerozhryzím. No tak, to je ono. Dobrý psík. Oci je úžasný. Má aj meno? Áno, má. Dočasný hosť. Mu
Musíme si ho nechať. Dom je taký prázdny, odkedy utekol Luke. Spýtaj sa, mami. Mami? Áno? Môžeš sem prísť, prosím? Dokonca mu chutí tvoja hudba. Áno? Neuveriteľné, to je zázračný pes. Toho by som si určite mal nechať. Už žiadny psi, nepovzbudzuj ho. Nepovzbudzujem. Ty si hrozná. Oci z toho ti vyskočí. Sem! Áno, to je skvelé. Skús toto. Super. Vôjde tam? Tak. Ideš, kamarát? Áno. To je dobré, páči sa mi to. Fajn. Bola si včera s Michaelom? Áno. Boli sme vonku. Pozerať kométy. Aha. Nádhera. Romantika. To bola. Vy ste... Môžem vám pomôcť? Áno, včera večer som ho našiel na stanici. Áno. Ubytujete ho, kým sa nájde majiteľ? Ubytovať to nejde, to nie je hotel, ale útulok. Práve som ho našiel, čo s ním mám robiť? Ukážte ho. Je pekný, to pri adopcii pomôže, ale až o 2 týždne. Tak poď. O 2 týždne? Áno, sme plní. Prepáčte. Tak ti zavolám na budúci týždeň, dobre? Ahoj, Marian. Ako sa máš, Parker? Mám sa skvelo, ale chcel by som ťa o niečo požiadať. Iste, čokoľvek. Pozrime sa. Ahoj, maličky, ahoj, ahoj. O, je úžasný. Odkiaľže si ty? Včera večer sa túlal po stanici. Maličky. Neviem, ale je to čudné. Naozaj? Je rozkošný. Môžem to tu vylepiť? Áno, dobre, daj to kam chceš. Hoď si tam. Parker, tento pes je jednoducho úžasný. A ty by si ho nechcela? Čo, šteniatko? Krásne malé šteniatko, no. Čo ty na to, Antónia? Chceš kamaráta? Nie, Antónia! Našlo sa šteniatko. Dobré ráno, pán profesor. Dobré. Jeden cukor, 2 smotané, ako vždy? Aha. Čo to tam máte? Nového kamaráta. Ha. Nechcete psa? Radšej mám hotovosť. Mohol by vám to tu strážiť, tak? Pes bude strážiť hodový? To sa mi nezdá. Veď mne tiež nie. Pozrite sa. Na čo by mi bol? Každý deň ho treba venčiť, krmiť, umývať, zbierať hovienka. Prosím si jeden tento. Pozornosť poď. Zbytočné problémy. Máte pravdu. Ďakujem, Jess. Nemáte za čo. Zdraví, máte niečo? Nie, nikto neprišiel, nikomu nechýba, nikto nebol. Nikto? Zvláštne, naozaj zvláštne. Podržite mi ho. Dobre. Si pekný. No. Mám pár plagátov, môžete ich vylepiť? No tak. Dobre, pre vás to urobím. Poď sem. Ja viem. No poď, poď. V tej taške sa mu fakt páči. Ďakujem. Profesor, do vlaku pes nesmie. Žiadny pes vo vlaku. Ďakujem. Uf.
Vydržte chvíľu, niečo skúsime. Preskoč opakovanie prvej časti a prejdi rovno na tú lyrickú časť. Dobre. Skúsme to. Ale teraz musíš v prechode trochu zvýšiť tempo. A keď dôjdeš k lyrickej časti, len zhlboka dýchaj. Dýchaj. Nezabudni dýchať. Viem prečítať len to. A čo je to? Miesto v centre Japonska. Á. Nie je to obyčajný pes, Parker. Ja viem. Je to Akita, či Akita. Je to špeciálne plemeno. Vážne? Mhm. Čo je to? Hači. Čo? Po japonsky osmička, je to šťastné číslo. Ó, šťastné číslo, áno. Milé. Hači. Hači, to je pekné meno, páči sa mi. Možno sa narodil ako 8 z vrhu. Duchovný význam osmičky je, že dosiahne do nebies a vracia sa na zem. Hmm. Tak čo povieš? Nechceš ho? Ja? Nie. Myslím si, že už si vybral. Ako to myslíš? Že teraz je to už tvoj problém, nie môj. Ty nie si problém však. No. Našiel si ho ty, alebo... on teba. Ťažko povedať. Malo to tak byť. A tiež povedal, že šoguni chovali Akity na boj a na lov. Takže asi to bude nejaká psia šľachta. A nepovedal ti Ken, kde nájdeš jeho šľachtické sídlo? Už som vyvesil 10 plagátov. Niekto si po Hačiho príde. Kto je Hači? No, to mal na obojku, je to symbol. Dal si mu meno? Nie, ja som... Ty si ho chceš nechať? Nie, nechcem. Chceš si ho nechať. Priznaj si to, ho nechať. Ale áno. Ani ma to nenapadlo. Ale áno. Hači? Kam si išiel? Nie! Parker, to boli mesiace práce. Chcem, aby zostal celú noc vonku. Áno. Do domu nepôjde, rozumel si ma? Jasné. A koniec diskusie. Áno, pochopil som ťa. Neboj sa, dám už pozor, aby sa nič také nezopakovalo. Budem na ňo dávať pozor. Ale ma to chvíli, že je práca. Chápem, ale ja nemôžem za to, čo robí. Hači, poď kamerou, poď sa. Á, ideš. No. Poďme. Milovníci Akity, dobre. Uvidíme, či ťa tu nájdem. Áno. To si ty. Tvoj rodokmen siaha 4000 rokov dozadu, možno oveľa viac. Áno. Čo tu ešte máme? Áno. Páči sa ti to? Píše sa, že si bol prvé zviera vo vzťahu s človekom. Vedel si o tom? Vedel si to? Vedel však, určite vedel.
toto vypneme. No a teraz ťa musím niekam uložiť. Hej. Toto vyzerá dobre, ha? Dobre, zostaň tu, len zostaň, dobre? Zostaň, zostaň, áno, zostaň. Zostaň tam. No. Nie je dôležité odpáliť tú loptičku čo najďalej, ale musí sa hrať dobre aj v poli. A Jenky zvýšili svoje vedenie o jeden bod. Chvíľu tu budem s tebou. No. A ďalší no. Len jednu noc. Iba jedinu, dobre? Buď dobrý. Zostan tam. Neboj sa. Ja budem tu. Neuveriteľné. Je fanúšikom Yankees. Nie. Naozaj? Áno, naozaj. Toto bude zábava. Dobre, Hači, urobíme toto. Toto je loptička. Loptička. Hodím ju a ty ju prinesieš späť, dobre? Dobre, pripravený? Prines ju. Prines. Nie. Loptičku. Hači. Hej, hači. Hodím ti ju a ty ju prinesieš, dobre? Prines ju. Hači. Nie. Prines loptičku. Hači. Poď sem. No tak. Prines ju. Hači. Vidíš ju? Toto je loptička. Poď sem, Hači. Ty to zvládneš, ja to viem. Len si myslím, že si na ňo pritvrdá. Ten psík je sám a otec mu chce len pomôcť. Toto je loptička. Loptička, vidíš? Ja ti ju hodím a ty ju musíš vziať. Pozri sa, takto. Vidíš? Aha. No. Zbláznil sa. Hači. No. Haló? No, dober ju. Tak. A, ty oznámi, áno. Vy ste jeho majiteľ? Hači. Nie, ešte sa nikto neprihlásil. Chceme sa len uistiť, že bude v dobrom prostredí. Zabávate sa? Dajte mi vaše číslo, môj manžel sa vám ozve. Sekundu, musím nájsť pero. Vydržte, dobre? Mhm. Pes už majiteľa má. Áno. Naozaj ma to mrzí. Hač. No tak, vezmi to dovnútra. No. Nie, nemôžeš ísť. Musím ísť do práce. Uvidíme sa večer. Ahoj.
Dobrý deň, profesor. Dobrý deň. Trošku meškáte. Tuto máte, je ten super dve smotany. Prepáčte. Háči! Čo tu robíš? Musíš ísť domov, jasné? Choď. Nie, choď domov, jasné? Domov. No tak, choď domov. Ja musím chytiť vlak, choď. No hej, tak, hej, musím profesor, ísť. Chcete, aby som ho zdržal? Áno, môžete. 30 sekúnd. Ďakujem. Choď domov. No tak, choď. Čak, ešte chvíľu počkáme, dobre? Na koho? Choď domov. Domov. No tak, hači. Choď domov. Dobre ho vycvičil však. Dobrý psík. Profesor. Dobre. Ďakujem. Určite? Áno. Dobre, môžeme. Odchádzame. Zavolám vám taxík? Nie, prejdeme sa. To je v poriadku. Parker? Ty si nešiel do práce? Ale šiel. A čo robíš na záhrade? Zmeškal som vlak. Hovor, viem, čo chceš povedať. Ja to dokončím, aby si sa nezašpinil. Chytíš ďalší spoj. Dobre, ďakujem. A ty? Zostaň tu. Zostane. Uvidíme sa večer. Ahoj. Jednu. To je ono. Vydrž. Čo hovoríš? Dobre. Táto je posledná. Tu máš, Háči. Fajn. Tak dobre. Posledná. Je to skvelé, naozaj je to výborné. Som na vás pyšný. Prepáčte, že som meškal. Ahoj. Je mi odpustené? Áno. Dobre, ďakujem. Čo tu robíš? Pavčani, veľa šťastia.
Dovidenia. Môžem vám pomôcť? Áno, ďakujem vám. Hej, Hači! Ahoj, ako sa máš? Čo tu robíš? Stanica Bedrič. Áno, áno, madám. Jeden odchádza o 7.30. Bol tu celý deň? Nie, nie, nie. Pribehol pred 2 minútami a šiel priamo tam. Naozaj? Videli ste Kate? Nevidel som. Dobre. Fajn. Tak asi pôjdeme domov. Tí dvaja sa našli. Ideme. Poď, chlapče. Poďme. No tak. Mami? Ahoj, Zlatko, som tu dnu. Ahoj. Čakala som ťa. Prinesla som čipsy. Ďakujem. Pani Wilsonová, rád vás vidím. A ja teba. Pre vás. Volaj ma Kate. Dobre, ďakujem. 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 To vyzerá výborné. To bude hostina. Určite. Neodniesieš to otcovi? Ešte. Dobre. Je tam vzadu. Dobre, grill je pripravený? Prinesiem ho, áno. Rada ťa vidím. A ja vás. Mám ti pomôcť? To by bolo skvelé, Zlatko. Viete, ako malý som sa učil hrať na gitaru. Naozaj? Áno, mal som 8 či 9 rokov. Musel som prestať, lebo mi brat zabuchol prsty do dverí auta. Oh. Vždy tvrdil, že to bola nehoda, ale potom som jednoducho prestal cvičiť. Kež by som neprestal, pretože veľmi milujem hudbu a vážim si všetkých hudobníkov a ľudí, ktorí na niečo hrajú. Miluješ moju dcéru? Áno, pane, milujem. To je dobré. Spomen si na to, aj keď prídu horšie dni. Určite. Hači, toto je Michael. Michael, Hači. Rád ťa spoznal. Hači, hej, chceš sa zahrať? Ha? Áno, pripravený? Prinies loptičku, utekaj. Tam je, prinies ju, priamo tam. Bež, Hači, prinies. No tak, choď po tú loptičku, prinies ju. Michael, ak chceš tú loptičku, musíš si ju priniesť, Hači neaportuje. To nerobí. Dobre. Si v poriadku? To nie, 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 Zlato. Pokračujte. Určite? Určite, idem po loptičku. Som v poriadku. Dobre. Pozrite sa. Fakt si v pohode? Nechcem prerušovať hru. Dobre, dobre, si v poriadku. Len vás trochu nastrašil. Aha. Hodím loptičku len kúsok a ty ju prinesieš, dobre? Fakt? Ani keď ju hodím sem, tak ju neprinesie, nie? Neprinesieš? Aport? Áno, aport. Priniesť loptičku. Nechce to robiť. To aký ty nerobia. Majú niečo proti aportovaniu? Nie, ak chceš psa na aport, zober si kóliu či Springer Španiela. Mne Hači vyhovuje, som spokojný. Dobre, lebo aký ty ľudí veľmi neobľubujú. A čo obľubujú? Chodí k vlaku, lebo má s tebou zvláštne spojenie. Áno. Ale priniesť loptičku? Prečo by to robil? Čo ja viem, pre zábavu? Pre sušieku? Pretože mi tým urobí radosť? Nedajú sa kúpiť. Sú japonské, nie americké. Áno, áno, iste. Ak bude aportovať, musí na to mať veľmi vážny dôvod. Ja ten dôvod nájdem. Nie, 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 Hač. Vráť sa. Nemôžeš ísť. Je mi ľúto, ale nemôžeš. No tak. No tak. Nie, zostaň. Dobre, tak poď. Ideme. Tak dobre, ideme. Poďme, poď. Hej, Hač, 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 poď sem, poď sem. Hej, Hač, poď sem. No tak. No tak. Poď sem. Dobrý deň, Milton. Dobrý, ako sa máte? Čo máte nové? Majda. Zdravím, Parker. Vyhýbajte sa slnku.
Dobrý psík. Dobrý. Dobré ráno, profesor. Dobré ráno, dobré ráno. Tu to máte, ďakujem, na prechádzke. Len ma odprevádza. No poď, poď. Pekná dvojica. Teraz chcem, aby si šiel priamo domov. Priamo domov. Urobíš to pre mňa? Uvidíme sa večer. Tak choď, choď domov. Dobrý psík. Dobrý psík. Skvelý deň, Karl, však? Áno, veľmi príjemný. Hači. Tu máš. No Miltonovi to nehovor. Áno? Dobre, ideme domov. Poďme. Tak poď. Poď, chlapče, poď. No poď. No vidíš. A tady o tom je vlaky. A teraz ideme tady a to bývajú. Čo povieš na to, ha? Ahoj, Hači. Oho. No tak. Poď, Hači. No poďme, poďme, poďme. Máte šampanské? Dáte si ešte? Teraz nie, ideme sa fotografovať. Nie, od rána som ho navrhla. Som rád, že ste na našej svadbe, naozaj. Tak. Na tri. Dobre, pripravím. Raz, dva, tri. Páči sa ti s ním, čo? No poď, tak sa trochu prejdeme. Len ty a ja. My dvaja. Dobre, páči sa ti to, čo? Hači! Je to skvelé, Jake. Ďakujem. Kate? Nevidela si Hačiho? Nebol na stanici. Nie, od rána som ho nevidela. Poď sem. Teda. Pozri na ňu. Bola zakrytá celých 30 rokov. Nie je nádherná? Áno, je. Som trochu v skoze. No, to dobehneš. Predstav si premiéru, to ťa nakopne. Mladý solista vystúpi na javisko, zaspieva Arius Bohémy, samozrejme zatancuje, nasleduje ten rock, rap, hip-hop, jazz a Hamlet. Potom sa celé mesto postaví a dá standing ovation. Ľudia šalejú. Starosta ťa uvidí, vytiahne ťa na javisko, poďakuje sa a zablahoželá ti. Áno? Áno. To sa mi páči. Hači! No tak, chlapče. Hači! Hači. Čo tu robíš? To nič. Zostaň, zostaň. Hači. Zostaň. No tak, poď preč, poď preč. Choď, choď na to. Choď.
Zmizni, vypadni. Vypadni. Tu skunk. Pridáš sa k nám? Nie, toto vynechám. Dobre. Radšej otvor okno, kým si ľahneš. Naozaj tak smrdíme? Možno máš pravdu. Mami? Ahoj, zlato. Čo sa deje? Ha? Musím ti niečo povedať. Hádaj. Čo? Dobre, počkaj. Čo? Nevidíš žiadnu zmenu? Nie. Áno. Srdiečko, to je úžasné. Musím to ihneď. I hneď zavolať starej mame, dobre? Dobre. Kde je otec? Preca vonku, ako vždy. Otci? Otci, čo to robíš? Celotelovú masáž, presne podľa knihy, vieš? Musíš zatlačiť... Budeš starým otcom. Naozaj hlboko do svalu. Otci! S Majkom čakáme dieťatko. Som tehotná. Ty si... Naozaj? Áno. Budeš mať dieťatko? Ja budem dedo. Áno. Katie, to je neuveriteľné. To je úžasné, Zlatko. Som taký šťastný. Ahoj, Zlatko. Ahoj, mami. Prepáč, trochu meškám. Čo to máš? Prinesla som ti len zdravé veci. Čerstvú zeleninu, maliny, pitu z pomazánkov a kličky. Keď som bola tehotná s tebou, posílala som ocka po pizzu s červenou paprikou a dvojitými ančovičkami. Nemohol sa pozerať, ako to jem. Ako ste spolu vydržali 25 rokov? Boli sme spolu dlhšie ako od seba. Teda... Otec vravel, že si mu po prvom rande tak chýbala, že sa od auta znova vrátil po teba. Ja viem, sledovala som ho z okna. Keď som videla, ako sa vracia, chcela som vyraziť dvere a skočiť mu do náručia. Mala si. Ja viem. Ale ja vždy priveľa rozmýšľam. To je pravda. To robíš. Ty to nerob. Dobre? Dobre. Hej, Hači. No tak, Hači, poď sem. No. Vidíš, stále nehrúč. Áno, dobre. No poďme domov. No poď. Zdravím, pán profesor. Dobrú noc, Parker. Dobrú noc, Marianne. Ako ste ho to naučili, he? Je to úžasné, každý deň ho čaká. No poď, ideme. Parker? Parker? Si naobliekaná. No, možno by som s tým mohla niečo urobiť.
Prajete si ešte niečo, madam? Záleží na tom, čo ponúkaš. Všetko. Všetko? Áno. Všetko. Dobre. Musela si so mnou veľa prekonať. Viem to. Neviem, či som sa ti poďakoval. Vieš, ako veľmi ťa milujem. Ja teba tiež. To je dobré. Áno. Zvlášť, keď nesmrdíš ako pes alebo skunk. Čo nie je až tak veľmi často, takže... Je to častejšie ako... Ľúbim ťa. Ja tiež. Neskôr ti zavolám. Ahoj. Dobre, Hači, ideme. Hači, poďme. No tak, čo je s tebou? Ideme. Čo je ti? Poďte. Poď. Poďte. Poď ku mne. Čo je ti? Poď sem. Máš problém? Poď sem. Si v poriadku? Čo sa deje? No nič. Dobre. Už môžeme? Dobre. Poďme. Čo je s ním? Neviem. Hači, tak ideš? Lebo ja musím. Musím ísť do práce. Poď, kamarát. No tak. Musím ísť. Ľúbim ťa. Tiež ťa ľúbim. Ahoj, večer. Posledná šanca. Maj sa. Ahoj, Meriem. Ahoj, Jess, ako sa máš? Prinesol som ti kávašičky. O, to je milé, ďakujem. Nemáš za čo. Kde je Hači? Hej, Hači! Už je tu. Rád ťa vidím. Čo je? Prinesol si mi loptičku? Hači, ja loptičku? Chceš sa zahrať? No tu, tu. No poď sem, poď. Poď sem, Hači. A bež po ňu. Bež po ňu, dobre. A teraz ju prines. Dobre. Ó, to je ono, to som chcel. Skúsme to ešte raz. A teraz ďalej. Ďaleko. Dobre, choď po ňu. Tak bež. Dobrý psík. Áno, prines mi ju, dobre. No tak poďme. To je ale dobrý psík. No, ty si výborný. Videli ste to? Priniesol späť loptičku. Prvýkrát aportoval. Naozaj prvýkrát. Blahoželám. Ďakujem. Dobrý psík. Dobre, musím ísť do práce. Poď, vezmi si ju. Tu máš. Prvýkrát! Nie, počkajte, profesor. Hneď vám prinesie vašu kávu. Videli ste, čo urobil? Hodil som mu loptičku a on ju priniesol. Aportoval. Drž si ju. Mám si ju vziať? Ja nemám čas. Musím ísť do práce. Musím pracovať.
Dobre, tak si ju vezme, dobre? Fajn. Nech sa páči. Dobre, ďakujem. Nemáte za čo. Uvidíme sa o 5. Budem tu. Dobre. Choď domov, Hači. Choď domov. Dobre, poď ku mne. Poď sa. No tak, dobre. To je v poriadku. Uvidíme sa o 5. Dobre? Dobrý psík. Hač, utekaj. Bež domov. Choď. Znelo to teraz lepšie? Dobre. Pamätáte sa, ako sme hovorili o Johnovi Philipovi Sousovi, skvelom skladateľovi pochodov z konca storočia? Bol veľmi slávny, ale mal problém s nahrávanou hudbou. Nikdy nedovolil nahrávať svoju hudbu. Ani keď za ním prišiel Edison so svojím novým vynálezom, fonografom, ale Edisona to nezaujímalo, a tak si potajomky nahral jednu z jeho skladie počas sprievodu. Asi to bola prvá pirátska nahrávka. Čo si o tom myslíte? Mal Sousa pravdu? A je to dnes v poriadku? Čo dnešní umelci? Mohli by ste len tak napochodovať do stredu javiska, zapojiť váš prehrávač do reprákov a... Je to? Stačí? Ja neviem. Som oveľa starší ako vy, ale myslím si, že v hudbe je prvok, ktorý sa nedá zachytiť. Život sa nedá nahrať, ľudské srdce sa nedá nahrať. Samotný moment tvorby je veľmi prchavý. Dobrú noc, Archie. Ahoj, kamarát. Pôjdeš so mnou domov? Áno.
Tak toto robil otec. Prepáč, učím sa. Andy? Je čas ísť, Zlatko. Si dobrý psík, zostaň tu, dobre? Ja sa vrátim. Vravel som, že duša nie je viac ako telo. A vravel som, že telo nie je viac ako duša. A nikto ani Boh nestojí nad nimi. Počujem a vidím Boha vo všetkom, ale nerozumiem mu ani trochu. A nechápem, ako môže byť niečo úžasnejšie ako toto spojenie. V tvárach mužov a žien vidím Boha. Aj v mojej vlastnej tvári v zrkadle. Nachádzam Božie správy roztrúsené v uliciach. A každá z nich je podpísaná Božím menom. Nechávam ich tam, kde sú, lebo viem, že nech pôjdem kamkoľvek, tie ďalšie správy si ma znova a znova nájdu. Vieš, už viac nemusíš čakať. On sa už nevráti. Dobre, Hadži. Rob, čo robiť musíš. No tak, kamaráš, poďme. Poď, chlapče, ideme. No tak, Hači. Poďme, Hači. Budeš bývať s nami, hm? Poď. No tak. Ideme, Rony už čaká. No tak. Pomôžem ti s týmto. No tak, Hači. Hore, vyskoč. Tak? A je to. Dobrý psi. Dobre, Hači. Pozor na hlavu, pozor. Dobrý. Thank you.
Ahoj, tu je môj nový kamarát, Andy. Áno? Hači, Hači! Andy! Hači! Hači, vráť sa sem! Hači! Hači, no tak! Že máte prvého hostia. Ahoj, kamarát. Vítaš nás v novom domove? Ahoj, Hači. Čo tu robíš? Ale pozrime sa. Ide presne na svoje miesto. Praveli, že sa odsťahoval. Veď áno. Vyzerá hlavne čo. Máš dobré srdce. Hej, Hači. Dáš si ho dok? Tu máš. Daj si ho dok. Možno mu nechutí tvoje Hači, jedlo. Hači, daj si. To je jazz špeciál. No tak, bude ti chutiť. Daj si trochu. No tak, je to dobré. No tak. No tak daj si. Odkiaľ sa tu vzal? Zrazu sa tu objavil. No tak, vezmi si to. Radšej buď opatrný, Hači. Niektoré tie párky sú staršie ako ty. Nepočúvaj ho, dobre? Ani nevieš, ako som sa o teba bála. Kto sú tí ľudia? Ty ich poznáš? To je profesorova dcera. Naozaj? Teraz býva s ním. Dobre. Pôjdeš so mnou domov? Hej, kam ho odvádza? To je v poriadku. No tak. Poď. Poďme. Ďakujeme vám. Ďakujeme. Tak je to najlepšie. Daj mi jednu kávu. Jazz, no tak, daj mi kávu.
Tiež na ňo myslím. Každý deň. Vieš, že ťa máme radi. A chceme, aby si zostal s nami. Ale ak musíš ísť, pochopíme to. Poď, Lucky. No, poď, dievče, poď. Poď. Prepáčte, pane. Mm-hmm. Ten pes tam vonku. Áno. Nie je to ten, o ktorom sa toľko hovorí? A kto ste vy? Prepáčte, som Teddy Barnes a som novinár. Počul som o ňom veľa rozprávať vo vlakoch. Možno by to mohol byť dobrý článok. Ja som Boylins. Karl Boylins. Aha. B-O-I-L-I-N-S. Áno. Nie je tam Y. Ja som ho našiel a daroval som ho. Áno? Takže, Karl... Kde býva? No, to nikto nevie. Vždy príde a odíde. Nikto ho neotravuje? Nie, už sme si zvykli. Robí len to, čo vždy. A mohol by som si ho odfotiť? Do novy. No, ak to... A či mu nebude prekážať? Ďakujem veľmi pekne. To je dobré, super. Najskôr samostatnú. Bez toho psa? Dobre, zostan tu. No, ja... Áno, dobre. Jasne. Vážim si to. Je to od vás naozaj milé. Dobre, teraz bližšie sa. Áno. Pozri sa tam. He? Veľký úsmev. Áno, áno. Skvelé, ďakujem. Verný pes čaká na návrat svojho zosnulého pána. Hej, Hači. Nejaký chlapec z Írska ti poslal svoje vreckové. Aby som ti za to kúpil dobroty. Tento týždeň je už tretí. O chvíľu ti bude musieť založiť účet. Nehovor, že ti nič nedávam.
Z toho psa sa stala miestna rarita. Pozri sa, nie je to milé? Ahoj, Hači. Čo urobíš s peniazmi? Som jeho poručník. Hneď som pri vás. Dobre. Ahoj, Hači. Ako sa máš? No. Tu máš, Hači. To je pre teba. Je hladný. Áno, je chladno. Musí jesť. Som Jess, zo stánku s hot dogmi. Ken Fujiyoshi, priateľ profesora Wilsona. Pana profesora! Á! Jeden cukor, dve smotany. Takže ste asi čítali článok. Čítal. Videli ste tam moje meno? Áno, videl. Dovolte mi pomôcť vám s výdavkami. Nie, prosím, žiadne peniaze. A keď ochoriem, liečba je drahá. Tak usporiadame zbierku. Cestujúci, predavači, všetci sa o neho postaráme. Táto stanica je teraz Hačiho domovom. Príde sem každý deň, v ten istý čas. Na to isté miesto. Urobíte to pre ňo? Postarať sa? No, samozrejme. Tak dovidenia, musím predať zo pár hot dogov. Rád som vás poznal. Ja tiež. Ďakujem vám pekne.1年なんか。たぶん夜中に起きて思うんだ。バカはどうしてるんだろうって。だからよくお前の気持ちわかる。バカはもう帰ってこないんだよ。ここで待ちたいなら待てばいい。そうしたいんだろう。だったら長生きしてくれよ、ハチ。 Tak, Hači, tu máš. Dobrý. Chceš ešte? Dobre, daj si. Tu máš, chlapče. Posledný kus. Je to dobré, čo? Uvidíme sa zajtra, Hači. Ahoj, Hači. Vždy. Prečo nemáš rád kuracie kryty? A daj si. A horšiť? Pani Wilsonová, rád vás vidím. Dobrý deň. To je profesor, vážená, čo?
pamiatku Parkera Wilsona, milujúceho manžela a otca. Kate? Ken. Dávno sme sa nevideli. Veru, dávno. Desať rokov. Veril by si tomu? Ahoj, Hači. Ahoj, Hači. To je milé. Páči sa ti? Áno. Áno. A pozri sa na tieto. Ó, to som ja. Viem, pamätám si to. Pamätám, bola som vtedy tam. Ja som to fotila. Stále je taký milý. Mhm. Ó, bol aj na svadbe. Áno, je priamo tu. Priamo tu. Kde našiel dedo Hačiho? V skutočnosti Ronny našiel Hači detka. Ako? Jedného večera sa dedo vracal z práce. Vystúpil z vlaku a tam vonku na nástupišti.
Ahoj, chlapče. Hej. No tak, poďme. Som svojho detka nepoznal. Zomrel, keď som bol ešte malý. Ale keď počujem o ňom a háčim, ako by som ho poznal. Naučil ma, čo je to lojalita. A že by sme nemali nikdy zabúdať na tých, ktorých milujeme. A preto bude háči navždy mojím hrdinom. Chlapče. Ten je ale rád, že ťa vidím. Chceš sa prejsť? Poď, Hači. Ideme, tak poď. Poď. Skutočný Hačiko sa narodil v Odáte v Japonsku v roku 1923. Keď jeho pán, doktor Eisaburo Ueno, profesor z Tokijskej univerzity, zomrel v máji v roku 1925, Hači sa na ďalší deň vrátil na stanicu Shibuya a chodil tam denne ďalších 9 rokov. Hačiko zomrel v marci v roku 1934. Dnes na mieste, kde Hačiko čakával na svojho pána na stanici Shibuya, sedí jeho bronzová socha.